Mám to. Môj satelit je dokončený. Čo Jano? Už si vymyslel niečo, ako ho tam do vesmíru dostaneme? Áno, najlepší spôsob je raketový motor. Nesie si kyslík so sebou, takže môže pracovať aj vo vákuu mimo Zeme. A ako to vlastne funguje? Ukážem ti to. V princípe raketa si nesie palivo aj kyslík so sebou. Všetko to zmieša v spaľovacej komore, zapáli zmes, ktorá vytvorí obrovský tlak, ktorý postupne uniká cez trysky. Dobre, ale bude to fungovať? Predvedeme si v praxi. Kam ideme? Ideme si postaviť raketu. A ako tá raketa bude fungovať? Jednoducho. V prvom rade potrebujeme raketu. No tu máme. Budeme potrebovať ocot. A mám tu pripravenú takúto nálož so sódou bikarbónou. A to je všetko? To je všetko. Ale nesedí mi to. Podľa návodu by tam mal nastať výbuch. Ako to chceš dosiahnuť pomocou tohto? Veľmi jednoducho. Do rakety pôjde ocot a bombička so sódou bikarbónou. Reakcia spôsobí uvoľňovanie plynov, ktoré spôsobia štart rakety. Nejak to neletí. Druhý pokus. Pokus číslo 2. Kamarát, mal si pravdu. Poďme to spraviť vo väčšom. Kamarát môj, nejak ti to nelieta. Možno ťa zamestnajú v Severnej Kórei. Tešilo ma.